Andrej Macko, Pisirení. Chcel by som sa vás opýtať na bezkontaktné platby, lebo to som videl teda, že vám to tam hlavne rástlo a že sa to na Slovensku pomerne dosť zaujalo. Otázky, ktoré som ja dostával od mojich čitateľov, boli zamerané na to, že keďže tam tá blízkosť, keď sa dostanem s nejakým snímačom na vzdialenosť menšiu ako 3 cm treba z tej karty, tak jednoducho môžeme si preniesť sumu pod 20 eur. Takže keby ste vedeli dať nejaké 2-3 odporúčania pre majiteľov bezkontaktných kariet, aby som mal úplnú istotu, že nikto mi si nezoberie z môjho účtu nejaké peniaze, či sa vám stal takýto prípad vôbec. A druhá otázka je, že videl som, že ten trend je v bezkontaktnej platbe nie cez kartu, ale bezkontaktná platba cez mobilný telefón. Takže či by ste mohli o tomto niečo povedať? Thank you. Very good question. So first of all, the contactless technology is basically... No tak ono je to v skutočnosti takto. V prípade bezkontaktných kariet naozaj môžete vytvoriť akýsi snímač, ktorým by ste mohli prečítať isté údaje z karty. Ide vlastne ale o tie isté údaje, ktoré sú uvedené na karte samotnej, napríklad číslo karty. Ale na to, aby ste zrealizovali samotnú platbu, na to potrebujete ešte ďalšie údaje alebo informácie, ktoré sú uvedené priamo v karte samotnej. Áno, naozaj existujú niektoré trhy, na ktorých sa dajú realizovať offline-ové platby, takže tam by to mohlo byť o niečo inakšie, ale v prípade Slovenska je to tak, že jednotlivé banky si zadávajú v prípade svojho manažmentu risku vlastne niektoré autorizačné údaje. Napríklad môžete mať overenie autorizácie v prípade, že prekročíte istý počet prístupov pomocou tejto bezkontaktnej karty, takisto môže ísť o prekročenie nejakej sumy, a niekedy je to náhodné, autorizácia a podobne. Samotné toto priblíženie a načítanie údajov z karty vlastne nebude pre používateľa predstavovať nejaké významnejšie riziko, pretože v prípade, že by došlo k nejakému úniku, takémuto neoprávnenému úniku peňazí z vášho bankového konta, tak samozrejme došlo by k náhrade k takýchto peňazí. So it's very secure, but on top of that, Takže to znamená, že karty Visa, bezkontaktné karty Visa majú niekoľko systémov ochrany a vy ako koncový zákazník ste chránení. V prípade, že by sa niečo stalo, vaše peniaze sa dostanú späť. Prípadnému útočníkovi teda nepomôže, že by nasnímal nejaké údaje z karty, to ešte nestačí na to, aby zrealizoval nejakú platobnú transakciu. Okay. Možno čo sa týka štatistiky za slovenský trh, tak my vôbec sme žiadny nárast tých podvodných transakcií nezaznamenali za posledných 12 mesiacov. A to, ako som už na začiatku povedal, máme z pohľadu vydaných z 1,9 milióna bezkontaktných kariet je na víze vydaných 1,8. A z celkových objemov v rámci aj o kontaktných, aj bezkontaktných kariet máme viac ako 70% trhového podielu a vôbec sme nezaznamenali žiadny nárast. Takže to je zároveň len potvrdenie toho, čo kolega Mark vysvetlil, že tá bezkontaktná technológia alebo ten samotný produkt je bezpečný. Čo sa týka toho prenosu z tých kariet na smartfón, viete to nejako komentovať? No treba si uvedomiť, že technológia, platobná technológia je v tomto prípade rovnaká. Takisto aj bezkontaktné karty, ako aj smartfóny používajú NFC. To znamená, približíte sa na blízku vzdialenosť a dojde k prenosu informácií. V prípade, že používate smartfón, tak to je taký istý platobný terminál, ako to bolo v prípade bezkontaktných kariet, ale smartfón môže v sebe obsahovať už NFC, môže to byť priamo vo vnútri tohto smartfónu alebo na jeho povrchu, to je už jedno. A funguje to aj v prípade, že ten smartfón nemá napríklad batériu. Môže byť vybitá, môže byť vypnutý. Stále sa dá pomocou tohto zariadenia platiť. V prípade, že funguje tento smartfón, tak v tom prípade ide o upgrade, to znamená voči tej bezkontaktnej karte môžete realizovať ďalšie funkcie. Napríklad môžete aktivovať alebo deaktivovať samotnú platbu, môžete vidieť, aký je stav vášho účtu a jednoducho ďalšie funkcie, ktoré v prípade karty nemáte. Takže svet jednoznačne smeruje k tomu, že bude sa posilovať platba pomocou smartfónu. So the future generation of contactless mobile contactless is
you know, an upgrade if you like from that, but it's the same technology. Ak realizujem nejakú platbu alebo chcem si niečo kúpiť na elektronickom obchode, tak vlastne po zadaní platobnej metódy Vim by Visa sa mi otvorí táto aplikácia, v ktorej sa mi zobrazí, v ktorom obchode platím, akú sumu a teda potvrdím platobnú kartu, respektíve platobnú metódu, čiže Visa, kliknem ďalej, zadám svoje prihlasovacie údaje, čiže zase mám tu aj zobrazenú tú sumu, čiže prihlásim sa, môžem si vybrať, ktorú kartu, že ak mám viacero kariet, tak si vyberiem, ktorú kartu chcem použiť na túto platbu. Keď si vyberiem správnu kartu, potvrdím platbu, platba sa sprocesuje a vlastne mi vypíše potvrdenie o úspešnej platbe a ešte výpis nejakého sumáru, to je vlastne zrealizovaná platba jednoducho. A môžeme od začiatku.